Ahojte priatelia, vítajte naspäť v kuchyni Pennybell. Dnes vám prinášame pokračovanie nášho tiramisového dobrodružstva. Tí, ktorí nás sledujete pravidelne, viete, že sme sa minulý týždeň s kuchyňou Pennybell zúčastnili na súťaži v príprave tiramisu priamo v jeho talianskej kolíske, a to v meste Treviso. Na túto súťaž sa môžu prihlásiť všetci, ktorí dosiahli 18 rokov. Nemôžu to byť vyučení pekári, cukrári, kuchári. Jednoducho môže sa prihlásiť hocaký nadšenec kuchyne, a teda konkrétne cukrári. Tiramisu nemôže mať viac ako 500 gramov, musí byť len okrúhlej formy a môže obsahovať iba 6 základných ingrediencií, ktoré teda spadajú do tej klasickej, najoriginálnejšej verzie tiramisu, aká je. A to sú žltky, biely cukor, mascarpone, savoiardi, káva a kakao. Možno ste si všimli, že som nevymenovala bielky. Správny postreh. V originálnej, tej najrídzejšej forme tiramisu sa bielky nenachádzajú, používajú iba žltky, ktoré musia byť striktne pasterizované. My sme sa počas prípravy na túto súťaž rozhodli, že použijeme aj domáce savoiardi, takže sme si ich vyrábali doma. Tento krok môže byť veľmi pozitívny v očiach porodcov a takisto aj nie, takže je to aj trošku risk. V dnešnej časti by sme vám chceli predstaviť tieto dve veci, ktoré sme sa naučili počas prípravy na túto súťaž, a to samotnú pasterizáciu žltkov a prípravu domácich savoiard. Veľmi rýchlu, jednoduchú a veľmi chutnú, takže zostaňte s nami. Predtým ako začneme, pripomínam, nezabudnite sledovať naše sociálne siete a odoberať náš kanál Kuchyňa Pennybell, aby ste neprišli o aktualizácie z našej slovensko-talianskej kuchyne. Zoznam všetkých ingrediencií nájdete v popise pod videom. Ideme na to. A začneme rovno prípravou domácich savoiard. Do 2 misiek si rozdelíme vajíčka. Ja som si ich už takto rozdelila, žltky a bielky. Do jednej dáme žltky, do druhej bielky, cukor, jednu polovičku do žltkov a jednu polovicu do bielkov. Najskôr si vyšľaháme bielky. Tak bielky s cukrom máme krásne vyšľahané. Odložíme si ich a rovnako vyšľaháme aj žltky s cukrom. A máme pekne vyšľahané aj žltky. Môžeme odložiť mixer a postupne zapracujeme do žltkov bielky. To už nešľaháme, dáme len s takouto vareškou. A premiešavame pomaličky zo spodu na vrch. Keď už máme žltky a bielky zmiešané, môžeme pridať aj zemiakový škrob a múku, samozrejme preosiate. A zase pomaličky zapracujeme. Tak, múku a škrob máme zapracované, môžeme si zapať rúru na 180 stupňov a ideme si tvoriť naše domáce savoiardy. Pekačik sme si vystlali papierom na pečenie. Naše savoiardy teraz budeme formovať za pomoci cukrárskeho vrecka, takzvaného sakapoš. Nemusia byť úplne presné a pravidelné, keďže sú to domáce savoiardy, nemusíme sa ničoho báť. Snažíme sa o dĺžku približne 7-8 cm. Z tejto dávky nám vyjdú približne 2 plechy savoiard. Posypeme práškovým cukrom.
Naše savoiardy sú nachystané, môžeme ísť do rúry. Pečieme v predhriatej rúre na 180 stupňov približne 10 až 12 minút. Zatiaľ, čo sa nám pečú savoiardy, si nachystáme aj kávu moka. Uvaríme kávu a následne ju necháme vychladnúť. A zatiaľ, čo sa nám káva a savoiardy vychladia, ideme sa venovať rovno pasteurizácii vajíčka. Do kastrolíka teraz vložíme všetok cukor a vodu, približne tretinu jeho váhy. To znamená, že keď používame 50 gramov cukru, použijeme približne 17 ml vody. Rozmiešame. Zapneme plyn. A necháme ho pomaly bublať, až kým nedosiahne teplotu 121 stupňov. Zatiaľ, čo nám cukor bubloce, si mierne zašľaháme žltky. Zmeriame teplotu. Náš roztopený cukor dosiahol teplotu 121 stupňov. 121, môžeme ho vliať. Tento cukrový sirup teraz vlejeme do žltkov a mixujeme približne 10 minút. Tak priatelia, približne po 10 minútach mixovania je naša žltková pena nielen vychladnutá, ale aj pasteurizovaná. Môžeme rovno pridať mascarpone. Samozrejme studené z chladničky. Mixujeme ešte ďalšie 2 až 3 minúty. Tak priatelia, krém máme hotový a môžeme ísť rovno komponovať naše originálne súťažné tiramisu. Súťažné tiramisu musí mať 2 vrstvy savoiard a 2 vrstvy krému. Na spodok sa môže dať ešte malinká, tenká vrstvička krému, aby sa mali na čo zachytiť savoiardy. Káva je vychladnutá, neosladená, savoiardy takisto vychladnuté, môžeme ísť začať komponovať. Na spodok dáme tenučkú vrstvu krému, aby sa mali na čo zachytiť. Savoiardy namáčame v káve len symbolicky pár sekúnd z vrchu a zo spodu. Dobre, ich môžeme postláčať, vyplniť všetky dierky. A ideme s ďalšou vrstvou krému. Jednu vrstvu ukladáme horizontálne, jednu vertikálne, aby to bolo potom také pekné, kompaktné. Do tohto rožku ešte môžeme kúsoček dať. A znova vrstva krému. Dobre zarovnáme krém. A napokon bohatá dávka horkého kaká. Ak chcete, môžete samozrejme kakao dávať až napokon, už po vychladení, tesne pred servírovaním.
naše tiramisu je sfinalizované. Priatelia, sme na konci, ja vám ďakujem za váš čas. Dnes výnimočne nebudeme chutnať tiramisu, keďže ho musíme dať teraz do chladničky a musí si oddychnúť tak 2-3 hodinky. Úplne ideálne by bolo pripravovať ho na večer a nechať ho celú noc v chladničke, aby malo formu a konzistenciu takú, akú potrebujeme. Ak chcete vidieť, ako vyzerá hotové tiramisu, identický recept sme pripravovali aj minulý týždeň na súťaž v príprave domáceho tiramisu v Trevíze. Takže momentálne môžete vidieť zábery z tejto súťaže. Ak ste náhodou nevideli túto epizódu, rozhodne si ju pozrite. Bol to veľmi zaujímavý zážitok aj pre nás. A určite, ak sa nám podarí na budúci rok, sa znova prihlásime. Ak chcete, dajte mi vedieť do komentov, ako vám chutilo toto tiramisu, ak ste sa odhodlali ho pripraviť. Napíšte mi, či ste už pripravovali tiramisu aj bez bielkov, či doma pripravujete domáce savoyardy. Dajte mi vedieť, pošlite fotky, budem veľmi rada. My sa vidíme pri ďalšom varení v piatok o 5:00. Čau!